Takže ideme na ďalšieho pána. Asi takéto nádhery. Vyhodíme. Takže tieto včielky boli na syte celú zimu, neuteplené. Hrozné, že? Stav zásob. Tu sa môže bolo vidieť. Stav zásob. Oboj stranne. Tu je matka. Neviem, či už bude vidieť. Skúsim sa priblížiť. To znamená vajíčka nakladené, spokojný. Tu zatvárajú prvý plod. Takže 10 dní, čo matka kladie. OK, zatvárame. Znova 2,5 deci roztoku s bielkovinou. Trošku vytlačíme, nech to nájdu, my sa na to tam štia. Saček rozkušu. Je to jemný mikrotém, žiadne hrubé sačky. Takže bez zateplenia ja potrebujem, aby to tie včely zjedli. Takže rýchlo veľa kúriť. Veľká spotreba znamená veľa kaše. Veľa kaše znamená veľa plodu. A to je podstatné. Včeláreň teraz na jar. Teplo si včielky spravia. A keď to ja zateplím, včielky sa rozvoľnia, spravia mi väčšie plodové teleso, potom príde ochladenie a sú, však viete, asi toľko. Dobre.